No takže takto, máme tu fúziu a čo to znamená? Musíme si ju ísť pozrieť. 4 rovnaké epic hrdinovia, predtým 16 rovnakých rare hrdinov a z nich dostaneme Razelvarga. Poďme sa pozrieť na Razelvarga, že či sa reálne aj oplatí. BM je to náš zajaco Vlk, alebo Vlk, ktorý proste si ulovil... Teda vlk, zajac, ktorý si ulovil Vlka a dal si ho proste ako plášť. Som najprv popravde myslel, keď som videl, že, že to bude nejaký akože taký dvojitý uh, dvoj, čemp s dvoma hlavami, ale reálne je to proste iba jeho plášť. Um, každopádne, A jednotka útočí um, trikrát, filuje si terméter každým hitom, A dvojka je to AOE, nahadzuje líč a hiluje sa za každý líč, ktorý dá o 10%, čo je dosť, a trojka tiež AOE dáva... Um, increase speed a increase accuracy obidve veľké verzie na všetkých spojencov pred tým ako útočí. jeho pasivka je veľmi zaujímavá a to že za každý increase speed ktorý um, nahodí tento champ, získava 5 speed a stakuje sa to stakuje sa to aj počas vln a stakuje sa to aj um, proste až do tej stovky hej tých 20 um, krát takže, takže reálne vy um, 5 krát nahodíte na 4 spojencov Um, a, a už máte zrazu plus 100 speed na ňom, takže je to, je to celkom, celkom fajn. No, um, čo je veľmi zaujímavé a opravte ma, ak sa milím, ale myslím, že to je prvý hrdina, ktorý má damage based od ataku a speedu, má to na všetkých speloch a celkom pekne to uh, funguje. Keď tohto hrdinu postavíte ako čistého ňukra, má dve AOEčka, takže prečo by ste to neskúšali, tak um, má multipliere asi tak podobne nastavené ako napríklad nejaký itos Folia a podobne, čiže nič extra, ale je to celkom v pohode. Ak ale tohto hrdinu postavíte do buildu, že má strašne vysoký speed, nejaký 250+, plus, a zároveň dostanete na ňom uh, pekné staty, tak zrazu ten jeho damage um, je už celkom fajn. Čiže naozaj tohto hrdinu treba stavať um, na vysoký speed, crit rate, crit damage a do toho pridať... Um, ideálne aj ten nejaký accuracy, aby ste nahadzovali aj ten leech. Um, pýtate sa, to sa pýtava veľa ľudí, um, myslíte si, že tohto hrdinu musím um, robiť, hej, musím robiť túto fúziu, je to fúzia, ktorú by som nemal mysnúť. Poviem, že asi to kľudne mysnúť môžete. Um, Razelvark podľa mňa na to, aby ste ho dobre využili v hydre, tak potrebuje celkom dobrý gír, Povedal by som, že možno nejaký takýto podobný build, um, ako mám na Astralonovi, akurát by to chcelo väčší accuracy, teoreticky, um, čiže, čiže, napríklad s nejakým accuracy bannerom alebo, alebo takým niečím. Myslím si, že takýto, takýto nejaký build, akurát proste z accuracy a nemusí byť v Swift Perry, um, tak taký nejaký build asi na toho Razzlevarga Varga bude, bude fajn. Um, a, a že vraj naozaj tie multipláre sú, sú na úrovni a hlavne do hydry do Faction Wars sa bude dať využívať, um, nenapadá ma moc kde inde, lebo aby ste využili tú jeho pasívku, tak reálne on musí ísť viackrát na kolo. Dá sa to na, nabiť ako keby aj vo vlnách, um, že potom vo vlnách dajme tomu to nahodí raz, nahodí to druhýkrát. A už uh, potom to má zrazu ten speedo trochu vyšší, keď ide na bossa čiže um, teoreticky sa s ním čosi dá aj solnúť, videl som nejakého draka 20, ale na čo by ste potrebovali hrdinu, aby ste solovali draka 20 za 3 minúty um, čiže kde ja vidím jediné využitie je ako dps do hydry, to dps teda priniesie increase speed, increase accuracy a um, leach a zároveň to, že on sa bude v kuse healovať a bude dávať celkom solidný damage. Není to určite hrdina, ktorého potrebujete, je to hrdina, ktorého keď spravíte, tak možno budete mať pekné DPS, ktoré prinesie aj um, trošku nejakú utilitu. Asi tak by som ho zhodnotil a hej, Razelvarga určite robiť nemusíte, ale keď ho spravíte, tak možno vás príjemne prekvapí a minimálne je to pekné, že spravili hrdinu, ktorý má proste aj podľa speedu, aj podľa ataku um, ten uh, damage. Takže toto by bol Razzlewark a, a keby ste chceli vedieť, aký má ten multiplayer, tak nedá sa tam povedať, že má nejakých 4 alebo niečo také. Tie multiplayer on má, že napríklad A1 alebo nie, A2, čo je proste single hit AOEčko. tak je, že 1,5 krát a tak krát speed lomeno 100. Znamená, že keď má napríklad 2,5, uh, teda 250 speed, tak je to 1,5 plus, plus 2,5, čo je 4. 4 je taký ten uh, minimálny ako keby uh, multiplier, čo má Foley, čo má uh, Astralon, čo má Itos uh, približne. Čiže všetok speed, čo je navyše, tak on už bude reálne uberať týmto spelom, napríklad jeho A2, viac ako napríklad Foley, hej, s tým istým buildom. A tým, že on si tou pasilkou ešte zvyšuje speed, má aj ten increase speed buff, tak vy reálne sa dostanete na nejaké také čísla, um, čo sú naozaj, že 5-6 multiplier, hej, čiže vy sa dostanete proste k tým big boys. Um, pomaly, pomaly k tr trunda číslam, hej, nie tej A2, ale tej A3, čo je ten taký double hit. Čiže... Uberať sa s ním naozaj dá, um, ale teda ako hovorím, treba ho, treba ho proste um, postaviť do nejakého takého podobného buildu ako ja mám Astralona, a akurát by som tam teda um, pridal určite tú, tú akuračku. Takže, takže proste 250 plus speed, vysoký atak, 100% crit rate, vysoký crit damage a keď pridáte akurej si, tak tam dá ešte aj tie líče. A, a takto nejako si viete aj zo zajaca spraviť veľmi solidného hrdinu, ktorý bude uberať bomby v hydre a zároveň tam prinesie ešte aj čosi viac. Škoda, že nebustuje turnmeter, škoda, že nedáva ten nejaký decrease speed aspoň na jednotka, aspoň single target alebo niečo podobné, ale, ale aj tak je to fajn hrdina, bol som prekvapený. Predtým ako som si uh, pozrel tieho multiplayere, tak som ho dosť zatracoval, aj viacerým ľuďom som napísal, nech ho určite nerobia. Ale teraz to mením na to, že kto chce, tak ho urobte, um, lebo není to, to taký chudák ten, ten zájom, ako, ako sme si všetci mysleli. Takže čš, užívajte a čavec!